Počuješ niečo? Asi kotol nefunguje. Mysleli si, že hra sa skončila. Lenže toto je iný level. Zomrieme tu. A ak sa z neho chcú dostať živí, budú musieť využiť všetky svoje schopnosti. Ohromujúca sila v boji. Naplno. Zvládneme to. Buď odvážny. Buď odvážny. Pripravte sa na ešte divokejšie. Ešte drsnejšie. Ešte nepredvídateľnejšie dobrodružstvo. Tie vtáky nelietajú. Ani táto štvorkolka nelieta. Veľká slovenská premiéra. Jumanji 2. Ďalší level. V piatok o 20:30 v Megakine Markíza.